prázdnoty cez vákum až po nič. Veda nás obklopuje na každom kroku. Vítajte pri vedatorskom podcaste, v ktorom sa budeme rozprávať o vede a prírode okolo nás. Moje meno je Jozef. Ja som Samuel. Tento podcast vychádza v spolupráci so Sme Samko, Keď som videl epizóda o ničom, zajasal som, <laughs> že nebudeme musieť sa o ničom baviť, možno len shooting shit. A... <laughs> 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 tak, ale keď som sa troška do toho ponoril, a čo som sa veľmi troška do toho ponoril, napríklad ti tebe, veď stále som like a tak ďalej, tak uh, veľa som o, tomto, o tejto epizóde rozmýšľal. Mm -hmm. O čom? Lebo, no to je to, že o ničom, <laughs> lebo, lebo ľahko sa povie, že napríklad keď som bol dieťa, som si že vákuum je nič, ale reálne nie je nič. Uh, je tam priestor, je tam možno nejaká tmavá energia, uh, možno temná hmota a tak ďalej. A že je, keď sa človek naozaj nad tým zamyslel, že neviem si predstaviť naozaj, že nič, nič. Uh -huh. Také nič, ako je mimo vesmíru napríklad. To je presne také. Je to, skoro je to také podobné, ako že vymyslí novú farbu, že vymyslí si v hlave novú farbu, ktorú nepoznáš. Tak neviem, či to niekto dokáže, ale ja to nedokážem. A uh, mi to prišlo taký zaujímavý len... Mm, že hlboká myšlienka v tom, že čo je vlastne nič. Tak. Mm -hmm. Ja úplne ja, súhlasím a veľmi obdivujem, že si zahrnul, alebo že si tam použil tam príklad s prázdnym priestorom, lebo občas, keď sa rozprávam s ľuďmi, tak už len koncept vákua je pre nich cudzí. Že čo je to nič, že vyhážem celý nábytok z bytu a už je tam nič. Alebo musím tam. ešte aj vysať všetok vzduch, ktorý tam je, no, aby tam bolo nič? No niekto by povedal, že je tam nič. Vieš, že vakúm <coughs> komora napríklad. Že, v ktorej nič nie. Ale ja by som povedal, je tam stále niečo. Vieš, že... <coughs> Veď prechádzajú cez nás nie, uh, mikročastice stále. Neutrína napríklad, áno. Ne presne. A tie sú aj v takom vaku. Presne tak, no. Uh, takže je to vlastne pomerne zložité vakúm vytvoriť. Tak poďme sa o tom porozprávať, že kto objavil, to je taká, akože objaviť vákuum, ale asi kto to pomenoval, kto vedel, že čo sa tam asi deje, nie? Že tak sa rozprávame. Uh, ja tento výraz používam na človeka, ktorý vákuum vytvoril, respektíve sa k nemu priblížil. Teraz neviem, že či je to dobrý názov pre niekoho, že objavil, akože objavil, lebo ako, ako objavíš nič. Áno, hej. Asi by možno lepšie bolo povedať, že kedy ľudia pochopili, že nič môže existovať. Čo môj typ je taký, že toto sa už niekde tradovalo k, k antickým Grékom. Myslím, že v knihe som spomínal taký výraz, že horor že kde sa vlastne rozmýšľalo o tom, že atómy nemôžu existovať, lebo medzi nimi by bol prázdny priestor, ktorý sa prírode brídí a tak má tendenciu ho okamžite niečím zaplniť. Áno, toto si, hej, to si spomínam, hej, že nie, niečo takéto sme sa rozprávali. Hej. A... Takže to boli také prvé úvahy o tom váku. Áno, ale zase tu treba povedať, že uh, o, takmer k hociakej takejto myšlienke plne nájdeš nejakého Greka, ktorý tvrdil toto a potom ktorý tvrdil niečo opačné a potom keď z, vieme si z nich povyberať tých správnych uh, a aj tu boli teda takí, ktorí zastávali, že vákuum by malo existovať, ale zase boli takí, ktorí argumentovali proti a nebolo vlastne jasné kým sa do toho riadenia oprela fyzika a k tomuto existuje taký podľa mňa extrémne impozantný experiment, ktorý v roku 1654 spravil niekto, kto sa volal že Otto von Gerke, ale neviem úplne, ako sa to číta Gerike, alebo Gerke no, Gerke by som povedal ktorý v podstate, že vynašiel prvú vákuovú pumpu Normálna pumpa slúži na to, aby si vzduch do niečoho natlačil, napríklad do plážovej lopty. Vakuová pumpa vzduch vysáva. A keď máš... Presný opak. Áno. Keď máš loptu a vysáješ z nej vzduch, tak splasne, lebo na ňu tlačí atmosféra a znútra netlačí nič. Ale ak máš niečo pevné, čo odolá tlaku zvonku, tak vo vnútri postupne vytvoríš viac a viac kvalitné vákuum. Porozprávame sa o, to o tom, že či... Áno, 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 hej. Mm -hmm. No a ó, on robil taký krásny, nechcem to ani nazývať, že experiment, lebo experiment je niečo, čo urobíš a chceš vedieť, ako to dopadne. U neho to bola skôr demonstrácia, kde teda chcel ukázať, že tá jeho váková pumpa, čo dokáže. Spojil dve železné polgule. A potom vysal vzduch, ktorý bol medzi nimi, aby tam vzniklo Uh, nedá sa povedať úplne uh, vákum, ale relatívne blízko váku a minimálne na danú dobu. Uh -huh. vysal... ano, na 17. storočie určite. No. Tak. Uh, čiže vysal vzduch z týchto hemisfér, no a potom na oba ich konce pripojil konský záprach. Robil to v rôznych variáciách, myslím si, že v jednej z nich bolo, že 6 koňov ťahalo jednu hemisféru, 6 koňov ťahalo druhú hemisféru a nedokázali ich rozpojiť. A on potom k týmto hemisférám došiel, vytiahol háčik, nadýchal, vdúchol sa vzduch, medzi hemisféry a hneď sa rozpadli. A otázka bolo, že čo vlastne drží pokope tie hemisféry? Prečo ich ani tie kone nedokážu odtrhnúť od seba? A odpoveď je taká, že ich vlastne držal atmosférický tlak. Keď máš len list papiera napríklad, tak doňho ňoho naráža neuveriteľné množstvo častíc vzduchu, zľava aj zprava, atmosférický tlak je približne 100 000 paskalov, mm -hmm. ale keďže to zľava aj zprava, tak to vykompenzuje. Keďže ale Fongirke urobil takmer vákum v tých guliach, tak zvonku do nich narážali častice a znutra narážalo prakticky nič. Takže vlastne to, čo gule držalo po kope, boli nárazy častíc vzduchu zvonku. A je na tom úplne nádherné, že ani teda dva záprahy koní ich nedokázali oddeliť od seba. Pecka. úplne, úplne, že nádherný, nádherný, pokus, nádherná demonstrácia. Ak sa nemýlim, tam bola ešte taká sranda, že on si to najprv vyskúšal pred nejakým vládcom, neviem, či to bol cisár alebo kto, a až potom, až potom to urobil na domácej pôde. Takže uh, zapamätali sme to do dnes, čo nám vlastne ukázal. Oddemonštroval uh, oddemonstroval tým vlastne jeden z jeho vynálezov, on ich mal viacej, uh, ja vím, skúš, vyrobil generátor statickej elektriny napríklad, ale teda aj vákuovú pumpu. Krásny spôsob, ako to dokázať. A vlastne nasmerovať ľudí k výskumu vákua. No, to by bola moja otázka, že dá sa vákuum skúmať? Že... A kvôli čomu to skúmať, hej, Že... No ono je vlastne otázka, že čo by si skúmal na váku, keď tam nič není. Ale minimálne môže byť zaujímavá otázka, že ako dobré vákuum dokážeš vyrobiť, čo bolo veľmi dlho veľká výzva, ako veľmi sa dokážeš priblížiť. Momentálne rekordy sú niekde na úrovni, že jedna bilióntina atmosférického tlaku. To by sa tie ešte kone mohli aj rozdrapiť a nič by s tým nespravili. Takže vieme vytvoriť takmer úplne vákum, ale nikdy nie 100%. A, a teda vlastne to, čo ľudia skúmali, je teda prvá veľká výzva, ako sa vieš približiť k dokonalému váku, čo všetko oteľ dokážeš vyhodiť, lebo keď sa ti 10 na 23 častíc tlačí dovnútra a vnútri už nie je takmer nič, tak je veľmi ťažké urobiť, že aby si ešte to niečo, čo je vnútri, povyhadzovalo, aby ti tam nič nevletelo späť. Takže, takže s týmto ľudia veľmi dlho bojovali Áno, tak dokonale vákuum si viem predstaviť, že to musí byť aj ter- no, teraz asi až tak nie, ale počte stáročia. Hej, čo, byť. V skutočnosti je to stále ťažké, lebo dobre si povedal, že tu je všeličo okolo nás, nie len vzduch. Čiže napríklad zoberieš si krabicu od topánok, povyhadzuješ no nie dobre, niečo pevnejšie, niečo, čo ti neimploduje, keď odtiaľ vysaješ vzduch, čiže nepodláhne to tlaku vonkajšiemu tlaku, aby sa to nezrútilo. Zoberieš železnú krabicu na topánky, a dajme tomu, že by sa ti z neho podarilo všetok vzduch dostať von. Je vo vnútri vákum? Odpovede, že nie, lebo napríklad tu lietajú neutrína, ktoré preletia pokojne aj cez celú planétu bez zastavenia, takže ich nezaujíma tvoja kovová krabica a pokojne preletia durchom a chvíľku sa tam nachádzajú. Takže na to, aby si vytvoril vo svojej krabici vákuum, tak by si okolo ešte musel urobiť obrovský štít, ktorý by vlastne bránil preniknutiu neutrín do tvojej krabice. No a potom. To by bolo veľmi nákladné. No dobre, dajme tomu, že si získal grant a postavíš 100 000 km <hý> hrubú železnú, neviem kde si to nabral, to potom budeš musieť vysvetľovať. <hý> Robíš dokonalú ochranu, aby ti tam nič okay. nevnikalo. Budeš spokojný a zistíš, že aj tak je niečím vyplnená tvoja krabica, napríklad elektromagnetickým žiarením, ktoré do nej nepreniklo ktoré vzniklo práve v nej vo vnútri. Tomu sa hovorí, že žiarenie čierneho telesa, ak máš niečo pri nenulovej teplote, tak to vyžaruje elektromagnetické vlny. Čiže tvoja krabica, dajme tomu, že má 300 kelvinov, čiže 30 stupňov Celzia. A síce si, si dal brutálne záležať na to, aby sa do nej nič nedostalo, stále je plná elektromagnetického žiarenia, ktoré priamo samotná krabica vytvára. Uh -huh. Takže dobre. nestačilo... Takže teraz ju odizolovať musíme od elektromagnetického žiarenia. Musíš ju v podstate priviesť k absolútnej nule. OK. Takže... Začína to byť už dosť... Začína to byť... Do... Uh... Áno, áno. Toto bude veľmi ťažký grant na napísanie. Hej. Viete čo, chcem spraviť takú krabicu? <laughs> na to, <punky? laughs> No, takže urobil si toto. Dal si si pozor, aby tam nelietali neutrina. Dal si si pozor, aby tam nevznikalo elektromagnetické žiarenie a otázka je, že či už je to naozaj prázdne. A odpovedie je, že... Kvantovému nikdy to nemôže To je ináč veľmi dobrý point, že furt by ti tam s nenovou pravdepodobnosťou, ale dobre, tento efekt zanedbáme. <laughs> dobre, dobre. <laughs> Narazil by si na problém, že aj v úplnej prázdnote majú niektoré fyzikálne polia nenulovú hustotu energie. Napríklad Higgsovo pole, ktorého kvantom je Higgs'ov bozón, je fascinujúce tým, že má v stave najnižšej energie nenulovú energiu. Mm -hmm. Že pre, pre Higgsovo pole je výhodnej, energeticky výhodnejšie niekde byť, ako tam nebyť. Pri väčšine častíc to neplatí, že je energeticky náročné niekde vytvoriť elektrón, niekde vytvoriť neutríno, niekde vytvoriť fotón, ale pre Higgsove pole je energetickejšie výhodné byť pri istej ako hodnote nebyť. ako nebyť. Hm. Takže vlastne si že všade vo vesmíre je nejaká nenulová hodnota Higgsovho pola? Ktorú by si si povedal, že... Tak dobre. Je ono no? je všade to pole. Áno. Mm. Okay ono je všade v istom slova zmysle. No a povieš, si, tak dobre, tak vylopatujem oteľ ešte aj Higgsa a toto by mohlo byť veľmi problematické. <rý> Okrem toho, že neviem, ako by si to spravil, tak aj keby sme vedeli, tak je asi rozumné to nerobiť. Lebo z pohľadu fyziky, čo je to vákuum? Vákuum je stav s najnižšou energiou. Čo ináč úplne iná definícia, ako sme zvyknutí. Bežne, že vákuum je, že keď všetko vyhodíš, tak to tam je ale fyzika sa pozerá na svet občas trošku inými očami, napríklad tým, že máš nejaký model, ktorý môže obsahovať nejaké častice, ktoré majú energiu a vákuum je stav systému s najnižšou energiou. A keď tam máš x pole, tak už máš teda ten prvý problém, že stav s najnižšou energiou nie je úplne prázdno, ale len také ako keby, no, nechcem to nazvať, že poloprázdno, ale hovorí sa tomu, že má nenulovú vákuovú očakávanú hodnotu. Taký, taký divný názov. OK. No a my vlastne pri tom Higgsovi nevieme povedať, že či je toto úplne najnižšia energetická hodnota pre ňu, alebo by mohol byť ešte výhodnejšie polohe. Tomuto sa niekedy hovorí, že falošné vákuum. Že nie si v stave s najnižšou energiou, ale si v takom stave, že hoci čo spravíš, tak tá ta energia stúpa a musel by si urobiť veľkú zmenu, aby sa to všetko zlepšilo. Uh, si to predstaviť tak, že nachádzaš sa v kráteri sopky. Každým smerom z bodu, kde sa nachádzaš, je to do kopca, ale celkovo sa nachádzaš pomerne vysoko. Takže hoci mm -hmm. ktorým smerom vykročíš, tak ideš najprv hore a potom môžeš začať klesať. Tak možno aj ten Higgsov bozón je v nejakej takejto, v takomto sopečnom potenciáli, že má nejakú hodnotu, z ktorej ak by si ho vyklopil, tak by preskočil do tzv. skutočného vákua. Do stavu s najnižšou energiou, zatiaľ je v tom falošnom vákuu, možno. A všade by sa to začalo preklapať, že vznikne taká bublina skutočného váku a tá sa začne šíriť prakticky rýchlosťou svetla do všetkých smerov. Aha, takže <laughs> ďalšia vec, ktorú môžeme zničiť celý vesmír. Jo, presne, že, že ty, ty, by si, ty by si v tej svojej krabici preklopil Higgsovo pole do stavu s nulovou energiou, čo je možno preferované vákuum, pre ho len nedosiahnutelné z istých dôvodov a zrazu ti vznikne bublina skutočného vákua, ktorá sa rozšíri do všetkých smerov a my vieme, že Higgsobozon zohráva dôležitú úlohu, že niektorým časticiam dáva hmotnosť, nie je zodpovedný za úplne všetkú hmotu, ktorá sa okolo nás nachádza, ale za istú dôležitú časť áno, takže by si vlastne zmenil povahu fyzikálnych zákonov týmto svojím neopatrným... Týmto preklope, Tak, čiže... Okay. Čiže skutočné to... vákuum nevieme vytvoriť, a dobre nám tak. Hey, že možno nás to chráni. Možno nás to chráni, možno je nás vlastne vesmír zaujímavý tým, že, že možno je vesmíru veľa, vznikli v nejakom stave ďaleko od vákua a postupne sa utriasli do rôznych do rôznych vákuí, neviem, ako sa to sklonie, rôzne vesmíry, čiže do rôznych stavov s lokálne najnižšou energiou, čo určilo povahu fyzikálnych zákonov daných Vesmíroch a teraz každý vesmír funguje trošku inač. A vlastne, keby si chcel dostať náš vesmír do stavu s najnižšou energiou, tak by si presne mohol buď narušiť jeho chod, alebo ho možno s istou dávkou na aj zničiť. No. <laughs> je okay. Okay, okay, takže, OK. Takže Grant radšej ti škrtáme. Dobre, škrtáme. Ale hovorí sa tak, teda, aspoň atóm mm -hmm. nie je. Autor si predstavujú ľudia niečo veľmi malinké, neutrón, proton, jadro a okolo neho obieha elektrón. Ale ten elektrón obieha naozaj vo veľkej dialke od toho jadra. A keď si povieme, že dobre, tak všetká hmota je, alebo aspoň tam materiálna hmota, tú, ktorú vidíme, je tvorená z atomov a tie sú tvorené, povedzme, ja neviem, povedzme z následko, 95% z aj, 99, pokojne. Alebo 99, tak, dobre. Tak nie je všetko tvorené len z ničoho? No, to je dobrá otázka a, a... Zodpoviem dvomi spôsobmi. Prvým je, že pozrieme sa, čo sa deje ešte vo vnútri tých atómov, napríklad vo vnútri jadier, kde tiež by si napríklad čakal, že proton má tri kvárky ale keď robíme simulácie toho, ako proton vyzerá, tak v skutočnosti je to, sú to tie tri kvarky plus mnoho ďalších kvarkov, ktoré vznikajú ako tzv. vákové fluktuácie. Že to vákuum bubloce týmito mm -hmm. virtuálnymi časticami, ktoré sú zodpovedné za časť jeho hmotnosti nezanedbateľnú. Uh, existujú, dá sa to vyugliť, a ak nezabudnem, dám tu do popisu epizódy, simulácie toho, že ako z pohľadu kvantovej chromodynamiky, to je teória, ktorá opisuje, ako držia pokope kvarky v protonoch a neutronoch, že ako mm -hmm. z pohľadu tejto teórie vyzerá vákum. Vákum znova je stav s najnižšou energiou. Ale máme kvantovú mechaniku, princíp neučtosti bla, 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 čo vedie k tomu, že to vo vákuubu bloce, že energeticky je výhodné aby vákuum trošku bublotilo, než aby bolo úplne prázdne. A dajú sa mm -hmm. nájsť obrázky toho, že ako vyzerajú simulácie váku a v skutočnosti je to, že extrémne živé niečo. <rý> úplne, že... Taká hladina bublocujúca? Áno. S tým, že tá, toto je jedna z možných interpretácií toho, čo tam vidíme, ale teda, že áno, bubloce to tam. No a potom je zase tým opačným smerom odpovedť na tú otázku, že nad atómami, že naozaj atómy sú prevažne prázdne, v zmysle, že a tom si človek môže predstaviť ako futbalový štadión. V strede je futbalová lopta, to je jadro. Okolo sú muchy, to sú elektróny. A v skutočnosti aj tie elektróny, pokiaľ vieme, nemajú žiaden rozmer. Takže to sú bezrozmerné muchy. Výborné. A jadro je tvorené s a gluónou, ktoré sú tiež bezrozmerné častice. Takže prakticky nič okolo nás nemá objem v zmysle, že je to gulička. Všetko Takže sú to bodky. Bezrozmerné častice vytvárajú... Áno. Takže dokonca v rámci aktuálnej fyziky 100% z nášho objemu je nič. Ten zbytok sú len bodky. Body. Nemajú žiaden objem. Keby si to spočítal, tak tu objem tvojho tela je neviem koľko, 80 niečo litrov. A z tých 80 litrov nula zaberajú častice. 0 litrov v prvom približení. Možno. Okay. No, otázka je, zmysel. Pre... A otázka je, že keď si teraz ľudia klopú na čelo, tak prečo im prst neprejde skrz, cez čelo, keď sú teda prevažne tvorení z prázdna. Z no. Tomuto existuje taký pekný príklad, keď si predstavíš. Asi si sa hral niekedy s magnetmi, ako sa tak odpudzujú od seba. Mm -hmm. A cítil si, že keď zatvoríš oči a približuješ k sebe tie magnety opačnými koncami, čiže sever k severu, juh k juhu, teda takto tak sa ti nevieš ich pritlačiť. Je to ako keby si sa niečo snažil stlačiť, ako takú guličku napríklad, Meku. Čím viac ich priblížiš, tým viacej sa bránia. A toto isté sa deje s bežnou hmotou, že keď si ideš zaklepať na čelo, tak elektricky nabité častice v tvojich prstoch sa približia k elektricky nabitým časticiam v tvojom čele a začnú sa od seba odpudzovať. Čo v tebe vzbudí dojem objemu. Takže aj napriek tomu, že sme tvorený prázdnom, ktoré je vyplnené nejakými bodkami, tak tie bodky sa od seba napríklad odpudzujú alebo priťahujú, čo zbudzuje dojem objemu. A ono sa vždy dá... V tejto... Toto každému poviem. Keď mi niekto povie, že som pribral, ja len <laughs> to je objem. Inak to je dobré na tričku. A ono to samozrejme začne byť extra zaujímavé kvôli tomu, že ak som povedal, že v tom prázdne to bubloce, a tie bublotajúce častice môžu nejako interagovať s tými časticami, ktoré tam sú fixne. Niekedy sem hovorí, tuším, že valenčné, také tie, ktoré sú tam naozaj, že valenčné kvárky a podobne. A teda to kvantové bublotanie ovplyvňuje to, ako vnímame tie ostatné častice. Niekedy sa tomu hovorí, že vákuová polarizácia. Že vložíš niekam časticu a tá častica má vplyv na to kvantové bublotanie, čo zmení spôsob, akým vplýva na okolitý svet, prípadne to dokonca môže vytvárať nejaké sily. A zakončím to takým veľmi zvláštnym fenoménom fyzikálnym, ktorý sa volá Kasimírová sila. Ak by si zobral dve vodivé, nekonečne dlhé platne a položíš ich do prázdneho priestoru. Takže máš nekonečný prázdny vesmír v tom platňa, potom 1 cm a potom druhá platňa a zase prázdny vesmír a medzi nimi je prázdno tak tieto platne by sa priťahovali. A to z takého dôvodu, že kvantové bublotanie vzniká v prázdne, ale medzi týmito platňami nemôžu vznikať všetky fluktuácie, ktoré môžu vznikať vonku. Že niektoré sa tam nezmestia. Napríklad s veľmi veľkými vlnovými dĺžkami. Takže v istom slova zmysle, ako keby to bublotanie divokejšie z vonkajšej strany tých platní ako medzi nimi. Čo ich bude postupne stláčať. Ja, Áno. to, to divokejšie bublo? Áno, to je to je šialené. Je to, je to šialené. A iný <laughs> spôsob, ako sa na toto pozerať, je, že keď si spočítaš, aká je energia a elektromagnetického pola mimo dosiek a doskami, tak je nižšia, keď sú dosky bližšie k sebe, čo teda pôsobí ako sila, ktorá sa ich snaží stlačiť ja som niekde čítal, ale bolo to veľa rokov dozadu, takže v tomto ma neberte úplne, že radšej ste vyúlite tiež, že toto je efekt, ktorý pri konštrukcii nanočastíc už človek musí zohľadniť. Čiže keď robíš nejaké mikročipy a podobne, tak musíš si na toto dávať pozor. Iný uhol pohľadu na to, že toto je nejaký prejav kvantovej povahy chemických síl, uh, a vedú sa spory o tom, že či je to to isté, nie je to to isté, ale to už by sme teda veľmi zišli z otázky, že čo to vlastne je nič. Tak, o <laughs> <pre laughs> ničom sme sa dokázali dosť veľa porozprávať. Aj o vakúm, takže ďakujem ti veľmi pekne. Aj že si, akože budem nad tým rozmýšľať, lebo fakt je to jedna z mála... Mm -hmm. Je to taká téma, ktorá vo mne zbudzuje také Neviem, je to také niečo, ako keď sa človek pozera na nočnú oblohu, proste, že mm -hmm. jo. Je, je, tam, je, tam, viacej za tým, ako si človek podľa mňa uvedomuje. Má to veľké, veľké, filozofické presahy, hej, presne. Áno, hej. Presne tak. Ďakujem vám veľmi pekne naši posluchači, že ste si nás znova naladili, že nás počúvate, že samka pozeráte aj na Instagrame, robí perfektné Instagram storky každý deň, neviem ako to dokáže najsi čas, ale kudos nájdete ho aj na facebooku aj na vedator.space to je naša stránka, môžete nás podporiť na patreone čo by sme sa veľmi tešili a tí čo nás podporujete si to nekonečne vážime a budeme robiť nejakú live akciu tak dáme vám čo najskôr vedieť detaily, lístky a tak ďalej takže tešíme sa na vás majte sa pekne No a skoro som zabudol, že vás chceme pozvať na jednu akciu dnes večer, teda v útorok 13. septembra o 19.30 v KC Dunaj bude akcia Vedátur. Prvú prednášku spoločne prednesú Miroslava Galasová a Peter Teličák. Jej názov znie Čo má spoločné Savo, Čierna mágia a Soroš. Že budú rozprávať o konšpiračných teóriách, kritickom myslení a pseudovedeckých presvedčeniach. Druhá prednáška bude od chemika Filipa Kvetoňa, ktorý porozpráva o sladkej diagnostike, teda o tom, ako nám štúdium cukrov napomáha v diagnostických postupoch. Tretia prednáška bude odo mňa a budem rozprávať o malých čiernych dierach vo veľkom čiernom vesmíre a o tom, ako progres v časticovej fyzike môže byť v najbližšej budúcnosti hnaný prekvapivo pozorovaniami vesmíru. Takže ešte raz, v útorok večer 19.30 v KC Dunaj Link nájdete v popise epizódy. Veda nám ukazuje, že okolo seba vidíme len 4% vesmíru. Veda nám hovorí, ako sa zo šikovných primátov za milióny rokov stali moderní ľudia. Veda nám prináša vakcíny a lieky, uľahčuje život, naznačuje, ako bojovať s klimatickou zmenou. Ja som Tomáš Prokopčák a vedu milujem. Preto vám každý týždeň v spolupráci s našimi kolegami prinášame podcast Zoom, plný najnovších a najzaujímavejších vedeckých objavov. Zoom nájde Každú stredu na webe Deníka sme alebo vo vašej podcastovej aplikácii.